Ahoj! V tomto videu ti ukážem, ako sa robí cvik kruh zmenšovať a zväčšovať. Tento cvik je dobrý na ohýbanie koňa a na to, keď ti ide kôň v tréningu veľmi rýchlo alebo robí blbosti. Pretože pri tomto cviku sa kôň musí sústrediť na tvoje holenie a teda sa aj spomaliť. Tento cvik sa dá robiť v kroku, v kluse a cvale, ale ja ti ho ukážem v cvale. Ako prvé si zoberieme koňa na veľký kruh a keďže ho ideme zmenšovať, tak vytláčame koňa ľavou holeňou. Tlačíme do ňoho ľavou holeňou a kruh postupne zmenšujeme. Snažíme sa pritom čo najmenej používať ruky. Pri tomto cviku ide hlavne teda o používanie holení a rúk čo najmenej. No a potom kruh zväčšujeme tým, že zase koňa vytláčame vnútornou holeňou, v mojom prípade pravou. A takisto sa snažíme nepoužívať ruky. Takže z veľkého kruhu sa stal malý a potom z malého veľký. Ahoj!